okrem elegantného štýlu, sukien, mám rada aj šortky, športový štýl. Samozrejme, vo voľnom čase nosím športové veci, napríklad takéto šortky, rifľové, klasická bledomodrá rifľovina, alebo aj vo farbách, opäť ružová, moja obľúbená farba. Tak keď som nazvala tú tyrkysovú sukničku detskou, tak toto už úplne, že nazývam nevhodné do šatníku podľa mňa dospelej ženy. Okrem toho, akože pozri, určite je v tom sexy, ale nemyslím si, že to je správna message, alebo to, ako chceš na ľudí úplne pôsobiť, že podľa mňa ti to uberá na rešpekte a tak. Vieš čo, myslím, že od istého veku to není úplne akéby vhodné, dajme tomu. Aj keď vyzeráš v tom super, ale proste chceš pôsobiť na úrovni. Alebo tak, my to nedoporučujeme. Tak, no.